Ahojte, dnes si spolu pripravíme pečenú pražmu na rozmarine s toskanským šalátom. Tak sledujte a vaŕte s nami. Pustíme sa rovno do práce. Začneme s prípravou ryby. Rybu máme očistenú, zbavenú šupín. Dovnútra dáme čerstvý rozmarín a mesiačik citróna. Preložíme na plech vyslaný papierom na pečenie. Pokvapkame olivovým olejom, osolíme, okoreníme. Obratíme a zopakujeme to aj z druhej strany. Rúru máme predohriatú na 220 stupňov. Rybu dáme piecť. Bude to trvať približne 15 minút. Medzi tým pripravíme šalát. A šalát začneme s prípravou čabaty. Čabatu odkrojíme od kôrky. Zohrieme panvicu. Teraz nakrájeme na menšie kúsky. Dáme na zohriatú panvicu. Pridáme olivový olej a za občasného premiešania opekáme do zlatohneda. Pokračujeme s ďalšou prípravou. Začneme s krajaním úhoriek. Úhorky nakrájame na malé kúsky. Dáme do misy. Šary paradajky nakrájame na štvrťky. Paradajky dáme do misky. Červenú cibulu nasekáme na drobno. Dáme do misky. Pokračujeme s krajaním zeleru. Nakrájame tiež na drobno. Krutony stiahneme z ohňa. Necháme vychladnúť. Teraz prisypeme kapary, olivy. Olivy rukami nalameme. Prilejeme olivový olej, pokojne väčšie množstvo, vinný ocot. Samozrejme osolíme, okoreníme. A premiešame. Ryba sa nám dopeká, čoskoro bude hotová. Krutony medzi tým vychladli. Prisypeme k šalatu. Opäť zľahka premiešame. No a takýto krásny toskánsky šalát máme hotový. Tak poďme sa pozrieť na rybu. Je takisto upečená. Je to cítiť hlavne na dotyk. No a môžeme začať servírovať. Zoberieme takýto väčší tanier. Rybu položíme najskôr na polovicu taniera a pridáme šalát. Rybu pokvapkame ešte citrónovou šťavou. Šalát posypeme petržlovou vňaťou, alebo môžete použiť aj bazálku. Stačí takto rukami natrhať. Rybka vyzerá fantasticky, ja sa teším, keď ju konečne ochutnám a vám prajem dobrú chuť. Tento vynikajúci recept, ako aj ďalšie, nájdete na našom YouTube kanáli. Prihláste sa na odber.